Kúkaj, kúkaj, golem. No, Peťka, skús. Hej, aké tvrdé brucho. Čo? Ja to mám kvôli mojej babke. Ale nekecaj. No vážne. Však Petra si pamätá, čo bola za generála. Pamätám. No. Sergej, došlo pivo. Dobre, už idem. Keď som mal 2 roky, tak ona ma normálne prestala kúpať v teplej vode. Normálne ma prestala a ja som reval pod tú živnú vodu a kričal som a ona na mňa, že keď si chlop, tam musíš vytrímať. Sergej, ale treba to naraziť. Dobre, už idem, som povedal. No, nič, musím ísť naraziť, ale súd. Ešte aj skontrolujem, či je na ňom kolok. Čo majú babka s obruchom? Neviem. Čo ma nenecháš dopovedať, vetu? Ha? Som im vysvetľoval vážne veci. Poďme. Počuj. Musím už ísť. Veď 10 hodín. No, na dedinu je to dosť. Ráno skoro vstávam. No, veď môžeme ísť inám. Čo? Počul som, že je tu vraj výborná cukráreň. Nie. Je, mám to z policajného hlásenia. A v úradných dokumentoch sa nežartuje. Ale v najlepšom treba prestať. No, presne tak. Preto Sergej aj s bruchom necháme tu a my pôjdeme inám. Tak ideme? Ty ma fakt vábiš na zákusky ako malú? Hej, poď. Poď. Poď.